uvediem to na extrémnom prípade, že ty reálne máš čo tlačiť. Reálne máš nejakého zákazníka, ktorému potrebuješ produkovať tisíce a tisíce kusov. Návratnosť takéto investície, keď sa bavíme o 20 až 50 strojoch, takýchto strojoch, ak tu vidíme okolo 1000 eur, tá investícia je zhruba 20 až 50 tisíc, tak tá návratnosť môže byť reálne mesiac, alebo zo pár týždňov. Dajme tomu 30 dní, tie tlačiarne idú v kuse na nejakom konkrétnom dielce, je nacenení v nejakom normálnej cene, bežnej, trhovej, tak tá investícia naozaj, že do 30 dní naspäť. Samozrejme, bol to extrémny prípad, že ty máš reálne čo tlačiť. V realite je to tak, že ty získavaš zákazky. Není to tak, že ten trh čaká, kým ty si kúpiš 20-50 strojov, aby ti dal rýchlo nejakú zákazku. Tých providerov je už viac a viac, stále každý na tú hudbu počul a bijú sa medzi sebou cenovo, množstvom tlačiarní, bijú sa rôznymi materiálmi, ktoré vedia tlačiť. My máme veľké množstvo tých technológií, čiže my vieme ponúknuť naozaj, že odolné termoplasty, na mieru, vieme robiť dizajn, robíme vstupné kontroly, máme celý balík služieb. Není to len, že tlačíme na zakázku nejaké pišpuntále. Je tam veľa ale určite.